Tu je Terminátor a idem si dať v Rivals 1v1 proti môjmu kamarátovi. Ne, tu nedáme. Dáme Crossroad. Aj on hlasuje. Dobre. Musím ho poraziť. Asi sa ma pýtate, prečo mám taký malý level. Tí, ktorí tu pozerajú moji kamaráti. No, tak som si kúpil nový telefón. A proste nemám. Tu je. No je sr. Elko pre neho. No poď, rozdrtím ťa. Kamu, kde je? Kde, vole je? Kde? Pokúkam, kde je? Nevidím. Tam, vole. Tam. Kde je? Už ho nevidím. Znova, kde je, vole? Normálne nevidím. Kde je ten týpek? Kde je? Tu je, tam je. No kde si, volá týpeček? Završím ťa. Ale kde je? Polečko, no tak teraz stojím. Vole. Brosky, kde je ten typeček? Ja ho nevidím. Ja som asi slepý. Odpojil sa, vyhral som. Tak čaute diváci. Tak ahojte.